Milí mladí včelári a včelárky, vítajte na tomto YouTubeovom kanáli Mladý včelár. Moje meno je Matúš a mám 12 rokov. Som včelár a včelárim už od prvého ročníka základnej školy. Prihlásil som sa na včelársky krúžok v prvom ročníku a odtedy ma včelárstvo nepustilo. Toto je naše prvé video a budem tu vydávať videá, ktoré sa budú týkať včelárstva. Mám tu svoje 2 úle a vlastne budem vám ukazovať, čo robím so včelami ja. Dnes tu máme vlastne odloženca, ktorého som dostal od jedného včelára, ktorý ma učil a idem si ho preniesť do svojho úla. Poďme na to. Takže tuto máme odloženca a tu je úl. Otvorím si úl, dám dekel preč. Ak vám to bude praktickejšie, môžete si plech privrtať s deklom. Ja to mám na tomto úli taktiež, akurát, že toto mám nový úl a ešte som si to nestihol navrtať. A vlastne tuto mám 1 nástavok. Toto je vlastne Ečkový nástavok, takže polonástavok. Pasuje na Bčkový nástavok, ale vlastne Bčkový nástavok je 2-krát väčší, takže potrebujete aj rozdielne rámiky. Keďže tento nástavok je, toto včelstvo je na Bčkových rámikoch, potrebujem svoje 2 nástavky Ečkové, aby mi vlastne vyšli rámiky. Takže idem si teraz pridať tento nástavok. Mám ho na 4 rámikoch plus krmítko, takže sem potrebujem dať 5 rámikov a tu takisto nechať 5 rámikov. Dokopy sa mi sem zmestí 10 rámikov. Že takto si to dám si preč fóliu. A teraz si vlastne zoberiem takto. Sem dám 3 rámiky a tu 2, keďže sem pôjde ešte krmítko. 1, 2, 3. Sem si dám 2, musím si tu nechať medzeru na to krmítko vlastne. A sem pôjde ten odloženec vlastne. Teraz spravím to, že sem si dám ten nástavok. Keďže som včeláril už minulé roky, mám tu vlastne panenský rámik, takže vystavaný. Ak začínate, môžete dať aj medzistienky, ale musíte mať krmítko a je dobré dokrmiť ich cukrovou vodou. Vlastne je to kilo cukru na liter vody, musíte to prevariť a len im to vychladuť a následne im to len nalejete do toho krmítka. Môžete použiť stropné krmítko alebo rámikové krmítko, ktoré je tu. No a teda, keď už toto máme, poďme si teda otvoriť tento náš odloženec. Ak teda ten dekel budete mať neprivrtaný, je dobre si tam dať kameň. Ako budete mať privrtaný kameň, tam mať nemusíte. Takže tu mám krásne tie včely. Poďte sa pozrieť bližšie. Toto vlastne je to krmítko, kde sa nalieva tá cukrová voda. A tu sú tie 4 rámiky. Tu mám dymák, ktorým vlastne tie včely trochu ukludním, aby neboli vlastne také agresívne. Tieto včielky sú úplne kľudné, je to vidieť hneď na prvý pohľad, pretože ak by boli také agresívne, tak by spravili, že by po mne vyleteli a začali by ma píchať svojimi žihadlami. Takto si ich pofúkam. Je to kvôli tomu, že tie včely si vlastne zájdu dovnútra, napijú sa medu a to je ako človek, keď sa naje, tak je kľudnejší. Takže oni takisto budú potom kľudnejšie. Ja tu mám takéto kliešte, ktorými vlastne vyberám tie rámiky. A tu mám rozperák, ktorý je dosť potrebný. Vidíte, a už lietajú.
Treba ich proste takto pofúkať a jednoducho len potom takto vybrať ten rámik. No, to bude ťažšie. Takto si zoberiem vlastne tieto kliešte. Na tomto rámiku je krásne vidieť, že už majú málo placu, keďže tuto stávajú divokú stavbu. Majú tu krásne zásoby na tomto pláste. A tu už sú aj larvičky, vlastne, čo matka nakladla. A môžeme si ho dať takto do úla vlastne. Takto ho prisunieme na tento plást. Tak. Teraz si vyberiem to krmítko a rovno im ho sem presuniem. Tu je riadna divoká stavba cez celý vlastne tento rámik. Takže ja im spravím to, že ďalším včelárskym nástrojom je metlička, ktorú mám tu. Zmetiem ich z toho krmítka dole. Takto. To krmítko si dám nabok, aby som potom tú divokú stavbu vlastne odrezal. Nechám ich tu, aby sa vylietali preč odtiaľ. Už ich treba zadymiť, lebo už tu špekulujú. Zase vyberiem si tento rámik. Ďalší. Majú to dosť prilepené, tie rámiky. Pozrite sa, tu je takto krásny zaplodovaný rámik. Toto je vlastne plod a tu sú mladé včely. Vidíte aj tu na druhej strane. A takto si ho tu prevesím dovnútra. Zase ďalší rámik. Zase si ho trošku povolím. Zoberiem si kliešte. Zase krásny zaplodovaný rámik. Poposúvam si ich trochu, lebo tento štvrtý by mi sem už nevošiel. Len proste rozperákom, zoberiem rozperák a posuniem ich trochu. Takto.
Už ich zadymím, lebo... Štvrtý rámik. Treba ho oddeliť od tej steny. A opäť ho sem takto vložím. Prčíc. Treba robiť opatrne, pretože nikdy neviete, že kde tu je matka. Teraz tu máme vlastne toto krmítko a ja s ním spravím len takýto jednoduchý ťah. Vždycky vo výbave včelára musí byť aj nožík pre takéto prípady a jednoducho to len takto prerežete. Nič viac. Môžete ten vosk potom roztopiť a spraviť si z toho, ja neviem, sviečky alebo niečo, čo sa vám bude chceť. Tak a teraz krmítko sem len takto vložím. Takto. Poprisúvam si to. Tak, tento krajný rámik je vlastne zásobný. Nemám ten nožík, tam som ho asi nechal. Nie, tu. A vlastne toto mám rámik nevytočený z minulého roka. Vidíte, tu sú takto tie zaviečkované zásoby. Tak ja im s ním spravím to, že to len tu takto odvíčkujem, aby sa k tomu vlastne lepšie dostali. Tam je vlastne med, nič viac a majú to vlastne také prikrmenie. Ale keďže je to iba jeden rámik a je to iba polovičný, tak samozrejme je tu aj krmítko. Tieto som napríklad dokrmoval medocestom. To si môžete zakúpiť v rôznych včelárskych obchodoch. Ale aj tá cukrová voda vlastne je dobrá. Tieto včely, čo nám tu ostali, tak s nimi sa robí vlastne toto. Sklepem si ich dole. Spravím toto. Vyklopím ich sem. A vlastne takto mi tu vlastne zlezú. Oni mi tam sem teraz nalezú, ja ich len musím trochu podymiť. A tu som spravil chybu, lebo som tento nástavok dal naopak. Vždycky, kde máte letáč, tak tam musí byť aj toto kolečko. A toto mám vlastne na druhej strane. Takže si to musím otočiť. Teda otočili. Ale tuto je proste veľa tých včiel. A ja im vlastne musím pomôcť, lebo to sú ešte mladušky, ktoré nevedia lietať.
Takže ja spravím, že takto si zoberiem ten igelit. Sem si ich takto zosuniem. Niektoré sa usilovne šplhajú. Odtiaľto ich potrebujem dať dole z tohto záhybu, aby sa mi lepšie nabrali. To je dobré, ostatné už vylezú. Tuto v tomto nám ešte nejaké ostali, takže ich metličkou vymetiem. Nechcú sa pustiť, takže ich nechám len vylietať. Tuto už mám pripravenú fóliu, ktorú im sem vlastne takto len vložím, aby tadiaľ nevyletovali. Takto. Čo? Teraz ich vlastne tuto zakriem týmto deklom a navrch pridám tento plech a zatvorím kameňom. Tieto ich tu nechám vylietať, keďže sa nechcú pustiť. A tu na tieto včely, keďže aj tu nám ostali nejaké, tak tie takisto týmto igelitom vyberiem, ale nenechám ich, dám ich vlastne na letáč. Dám ich na letáč a tým vlastne sa ich dostanem naspäť do úla. Takto im tu otvorím letáč a tu môžu vyletovať. Nemám tu metličku, tu. No, dobre, nechám ich a oni si proste prilezú. Tuto tieto im keď tak pomôžu, takže to bude v poriadku. Tieto si tu budú musieť naletieť vlastne sem. A tým sme pre dnešné video skončili.